Ja si myslím, že práve tá vysoká úroveň kultúrnosti medzi Čechmi a Slovákmi bolo to, čo sme hľadali nový model spolužitia. Ten je funkčný, existuje, produktný na obi dve strany a pracuje naďalej, ako sme v tých vzťahoch najbližší pre celé v Európe. A tak to zostáva. A tak by to malo byť aj ďalej, aj keď prejdeme v najbližších rokoch veľmi, veľmi tvrdými skúškami. Aj my ako Slováci, aj my ako Česi a Slováci. V tomto období sa nevyhneme. To proste je už dneska viac menej nahrubo napísané. A čo predpokladáte? Pokiaľ ide o úlohu osôb pri vzniku Československa, tak musím povedať, že je tam jedna téza, ktorá sa dosť zapomína v dejinách, alebo zabúda. To som povedal čechizmus, bola čo vo mne zostalo z toho. Takže rozhodujúcou osobou bol Milan Rastislav Štefánik, ktorý aj Masaryka, aj Beneša uvádzal v Paríži do politických a iných kruhov, ktoré boli potrebné na rozhodovanie v tejto veci. Tam prišli neznámi, cudzí a dokonca aj Štefánik sa viedol, že ako môže týchto dvoch, myslím, že nazval po česky krupanmi, ako ich môže vôbec uvádzať pražskej, teda parížskej smotánke predstaviť. Ale o Štefánikovej známe, že bol Slovák. Menej sa hovorí o tom, aj Masaryk bol Slovák. Masaryk bol Slovák? Áno. Jeho Garik, Masaryk moc neznie po slovensky. Tomáš Garik, Masaryk, Garik má meno po manželke. Masaryk je po otcovi Slovákovi. Jeho mamka bola moravská Nemka. No, takže to... keby sme brali po otcovi pôvod, tak vlastne tam boli aktívni dvaja Slováci. Beneš bol skôr administrátor a taký typ kancelársky. Títo dvaja brali tú zodpovednosť politickú na seba a iniciovali tento pohyb. Takže to treba vedieť, že tá zásluha Slovákov je aj v tomto. Dokonca v Prahe bol istý čas snahy dokázať nejakými genetickými skúškami, že Masaryk má iné pozadie, že to nie je syn toho Slováka. Že je buď syn niekoho zo šlachty, alebo syn nejakého bohatého bankára, čo nie je ani jedno, ani druhé historická pravda. Tak dodávame my tým Čechom tých Slovákov, Babiša, Husáka, len im to tam tak dávame. Tak doma by sme teraz potrebovali. Až tak, by ste išli na to, že aj Babiš by sa doma zišiel. Týchto keby sme exportovali niekde, tak nám ich rýchlo vrátia. Ani by ich neprijali, mám obavy. Takže tú etapu spolužitia hodnotím ako pozitívnu. Skutočnosť, že sme dokázali vymedziť svoje záujmy a upraviť si pravidlá svojich vzťahov, hodnotím ako pozitívnu. Spoločné pôsobenie v európskej politike zatiaľ je pozitívne. Aj zatiaľ ste povedali. Aj keď nás čakajú ťažké skúšky.